roky napríklad pracuje hrbáč Hugo, ktorý nosí taniere na zátilku. Šošovicová. Bravčový vývar. Hugo má väčšine dopálený krk. Potom je tu otakar Oval, ktorý má nohy krivé ako dva luky a väčšinou všetko vysype. Piccolo! Piccolo! Podľa mňa by mal byť čašník štíhly a vrtký, ale nie zas tak úboho vychrtlý, ako môj slabonký kolega Fraňo Fús. On je tak chabý a vetchý, že väčšie objednávky musí k stolu dotlačiť. Ježiš, zas černohorský. Ho už nevládne. Hej!